Prvé sústredenie má byť na utúženie kolektívu a vlastne keď ideme do takýchto extrémnych podmienok, že máme šlapať skoro do 6000 metrov nad morom. Peter so svojou sezónou nie je spokojný, ale vidí v nej aj pozitíva. Aspoň teda som veľmi rád, že sa mi podarilo získať zelený dres na túr. Aj keď zase bez víťaznej etapy alebo čo, ale aspoň to málo. V novom tíme bude lídrom a v spoločnosti ďalších dvoch Slovákov, brata Juraja a Michala Kolářa, to bude mať jednoduchšie. Sme sa rozrastli v protúre, tak už zase ďalší pribudol, Mišo, takže to je dobré. Dúfajme, že to bude takto napredovať zo Slovenska, že bude viac protúrových jasov. Nové bodovanie v špurterských dojazdoch na Tour de France mierené proti nemu vníma ako poctu. Však to je len dobré, že robia tieto opatrenia kvôli môjmu menu, nie? Nie kvôli tomu, že si oni niečo zmyslia. Takže potom uvidíme priebehu sezóny a vlastne na čo bude v mojich silách, čo nebude.